like a Hellcat. Čaute ľudia, dneska som pri novom videu a dneska idem natočiť UFC. A ak sa vám to bude páčiť, dajte like, odber a poďme na to. Takže ideme proti tomuto. Volá sa Mark Moons. Tak poďme na to. Vyzerá dobre. Ináč ten na ľavo som ja. Takže tak. Pum, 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 pum. Idem dobre? Ak hej, napíšte do komentu. Ak nie, tak ja neviem. Yes. Yes, boom. Ideme. Musíme ho tlačiť dopredu. Pekná krátka. Toto není normálne. Není to normálne. Chápete, není to normálne. Ja ho bijem a on mi dá jednu bombu a som v keli. Akože, chápete ma? Chápete? Ja toto nechápem. Ja toto nechápem. Bože. Poďme ešte raz. Nie je toto normálne, ale dobré. Dobre. Ako chcete, chlapci. Ako chcete. Vy ste to chceli. Ideme naplno? Poďme. Naštvali ma. Vážu ma naštvali. Papipou. Tak poďme. A ideme spolíne. Poďme. Bum. Bum. Ideme na zem. Poďme. Na zem. Bum. No, zase mis. Dobre. Nevadí ľudia. Op. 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 Hop, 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 hop. Ak ma zase vypne na jednu ranu, dobre. Dáme si niečo iné. Ja za to nemôžem. Poďme tento level. No, tohoto tučňáka určite dáme. Nesúlim si. Lebo ak ho nedáme, tak ja už neviem. Volá sa Mark Hunt. Veľký čavo, nie? Jaký veľký čavo. Bum. Aj pam. No poďme. Bum. Jebneme ho, nie? Proste. A teraz. A pam. A máme ho. Ľudia, vypli sme ho. No a takú sme mu dali na počínku, že pred limitom. Poďme ďalšie. Poďme na ďalšie.
Ideme na 13. Dáme si ešte dve. Ešte si dáme dve a potom to ukončíme. Tak poďme. Bum, bum, bum. Poď, pekná na bradu. Ešte jedna. Poď, Dobre, poďme. To sa mi páči. My musíme točiť. My máme pozitív. A bum. Zase sme ho vypli. Poupil. Vyhrali sme. No čo mám povedať? Vyhrali sme proste. My sme bosovia. Až na to predminule. Poďme. Poďme na 19. Tam to bude trošku ťažší. Určite bude to trošku ťažší. Ale my to zvládneme. My to hádam zvládneme. Okyčovo. Tak to vyťarajú, tí chlapci, tak to vyťarajú. Tak poďme. Pum. No aha, on točí. My ideme točiť, nie on. Nie. Pum. Tak to nie. Bum. Pá. Krásna. No. Hádama. Dal mi peknú na bradu. Peknú mi dal na bradu. Takže... A poďme na zem.